Veľa, veľa umelcov do Rožňavy nezavíta, preto by nás zaujímalo, že prečo ste sa rozhodli prijať ponuku a prísť sem na vystúpenie. Jednak, nie som tu sám, sú tu dvaja, dovolím si povedať, špičkoví, kvalitní umelci z Bratislavy, Dežo Tóth, Laco Čarný, teda záruka kvality pre mňa a zároveň tí dvaja kurátori, Silvia a Noro, sú pre mňa zárukou, že výstava, kdekoľvek urobená, aj v Rožňave samozrejme, bude pravdepodobne kvalitná. Široká verejnosť vás pozná viac menej skôr z takých tých protestných akcií proti zásahom vo verejnom priestore. Medzi najznámejšie patrí napríklad váš protest proti Svetoplukovi na Hradnom dvore. Prečo si myslíte, že by sa mali vo všeobecnosti umelci vyjadrovať k politike, verejným veciam? Majú použiť teda svoje umenie na vyjadrenie svojich názorov, alebo ako to vidíte vy? No pokiaľ je to umelcovi bytostne dané, akože si váži slobodu prejavu, nielen teda výtvarného, ale všeobecne slobodu a demokraciu. A tá demokracia alebo sloboda je akýmkoľvek činom alebo skutkom alebo nejakou inštaláciou niečoho nevhodného ohrozená, tak mne bytostne hovorí nejaké moje vnútro, že by som mal teda ako umelec, výtvarník, ale hlavne ako občan reagovať. Pretože mám takú teóriu, že umenie nemôže byť nadradené životu ani smrti. Hej. Takže pre mňa je ten život a sloboda svojím spôsobom jemne dôležitejšie ako umelecký prejav. Hej. Pretože bez slobody a možnosti vonkajšej prezentácie myšlienok a nápadov tá sloboda nie je plnohodnotná. Takže si nemyslíte, že je dobré, ak niekto skladka stojí bokom a len akože trpí to, čo sa deje okolo neho? Sú aj také typy umelcov, to je jedno, či výtvarníkov, básnikov, ktorí sú vlastne tak zaujatí tvorbou a svojim svetom, že vlastne neregistrujú alebo nemajú na to predpoklady alebo danosti alebo odvahu, aby verejne prejavili svoj názor. Ale nakoľko tá situácia je stále, napriek tomu, že je 25 rokov po Nežnej revolúcii, po zmene spoločenských pomerov, tá situácia je stále vážna a tá sloboda sa stále musí takmer dennodenne obhajovať. Či to je už ohrozenie zo strany Putinovho Ruska, alebo ohrozenie politikmi lokálnymi, regionálnymi, alebo na tej najvyššej vládnej úrovni. Ako akýkoľvek zásah úradníkov, byrokracie do slobodného prejavu, vlastne ja považujem za veľmi nepríjemný a veľmi tvrdý a preto mnohokrát reagujem nejakou akciou vo verejnom priestore. Hej. Pochádzate ste z väčšieho mesta, z Košíc, ale predsa nás ste zvyknutí chodiť aj do tých menších miest. Čo pravíte na ten záujem v tých menších mestách o kultúru? Je to nejaká ako lokálna danosť, alebo je to spôsobené tým, že ľudia vo všeobecnosti majú svoje životy a trápenia a nezaujíma ich čo si viac, nejaká nadstavba, kultúra a tieto veci? Tak našťastie a chvála Bohu, aj v tých malých mestečkách začína pár ľudí byť aktívni, či to je Trebišov, Nové Zámky, teraz som bol na sympóziu v Topolčanoch, samozrejme Žilina a iné menšie mesta, kde tých pár ľudí dokáže vyprodukovať určité kvalitné prezentácie, či už výtvarné, hudobné, alebo akékoľvek iné, literárne prednesy a tak ďalej. A myslím, že to je veľmi, veľmi dobré, pretože aj v týchto malých, teda malých mestách, relatívne maličkých mestách, ja časť života trávim aj v Piešťanoch, okrem Košíc, sú ľudia, ktorí potrebujú k svojmu životu aj nejakú kultúru, ale aj umenie, lebo kultúra je kultúru, bez kultúry sa nedá žiť, no ako myslím tú kultúru masovú a tak ďalej. Takže som rád, že aj v týchto maličkých mestách
vznikajú nejaké centrá, kde sa dá slobodne prezentovať súčasné umenie. Ďakujeme.